Svet okolo nás je plný radostí, ale aj víziev, ktoré môžu byť pre deti zložité na pochopenie. Ako rodičia si často všímame, že deti potrebujú pomoc so spracovaním emócií a upokojením mysle pred spaním. Uspávacie rozprávky nie sú len príbehy na dobrú noc. Sú sprievodcami do vnútorného sveta dieťaťa. Pomáhajú deťom nájsť pokoj, pochopiť svoje pocity a naučiť sa, že sú milované a jedinečné presne také, aké sú. V sérii Svetielko pokoja sú tieto rozprávky jemne utkané z nití všímavosti, sebalásky a emocionálnej inteligencie. Každá rozprávka je starostlivo navrhnutá tak, aby rozžiarila nielen detské očká, ale aj ich srdiečka. Takéto príbehy prispievajú k rozvoju emocionálnej inteligencie a učia deti, ako zvládať svoje pocity. Deti sa učia porozumieť sami sebe, čo je základom pre ich šťastie a zdravý vývoj. Pridajte sa k Svetielku pokoja a objavte 10 kompletných audiorozprávok. Každý týždeň nový príbeh, exkluzívne na herohero.co/Svetielko pokoja.